Mesto Skalica poskytuje prácu nezamestnaným a vytvára nové pracovné miesta. Opravuje sa veža farského kostola. Tretíkrát sa pod hradbami predstavili mužské spevácke súbory. Od júla tohto roku ste v uliciach mesta možno postrehli zvýšený počet ľudí, ktorí zveľaďujú verejné priestranstva a zeleň. Tento zvýšený počet je vlastne vďaka novele zákona o pomoci hmotnej núdzi. Podľa tejto novely musí každý poberateľ dávky v hmotnej núdzi odpracovať v rámci menších obecných služieb alebo dobrovoľníckych prác 32 hodín mesačne. K dnešnému dňu máme celkovo 80 nezamestnaných, čiže tí, ktorí poberajú dávky hmotnej núdzi, ale vlastne nevykonávajú len tú starostlivosť o verejné priestranstva, starostlivosť o životné prostredie, ale v závislosti od ich najvyššieho ukončeného vzdelania poskytujeme činnosti súvisiace s mládežou alebo s prácou so seniormi, taktiež vlastne aj v administratíve. Na jednej strane si musí uchádzač odpracovať 32 hodín, ale v rámci novely vznikajú povinnosti aj pre mesto. Predovšetkým sa musia vytvoriť pracovné podmienky. Musia sa zabezpečiť koordinátori tejto činnosti, ktorí budú vlastne gestorovať výkon činnosti. Musíme zabezpečiť ochranné pracovné odevy, pracovné náradie, čiže vlastne vznikli nám aj finančné náklady na výkon týchto úloh. A niektoré mestá a obce v rámci Slovenska nie sú schopné zabezpečiť úlohy pre týchto nezamestnaných a stane sa to, že vlastne tento nezamestnaný už stráca ako keby tú povinnosť odpracovať 32 hodín mesačne, ale pritom ten nárok na získanie alebo na vyplatenie tej dávky mu je vlastne ponechaná. Takže ako sú ľudia rôznorodí, tak sú aj tie rôznorodé postoje, ale máme veľmi pozitívny ohlas. Panie, ktoré tu vykonávajú činnosti, mi poďakovali za to, že tu mohli prísť medzi nás, že vlastne z toho stereotypu, z tej domácnosti, že vlastne keď sú medzi tými štyrmi stenami, sa opätovne vracajú do nejakého pracovného pomeru, že majú pracovné návyky, že vlastne majú tu nové kamarátky, kolegyne, s ktorými sa môžu stretnúť a že možno aj po tej práci si môžu dať kávu, môžu ísť na zákusok. Takže máme aj tie pozitívne hlasy, čo sme veľmi radi. Mesto Skalica poskytuje prácu pre nezamestnaných a plní si tak zákonnú úlohu, ale okrem toho sa snaží aj vytvárať nové pracovné miesta. S podporou Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny v Senici sme vytvorili v tomto roku 13 pracovných miest. Je to prevažne, sú to miesta, ktorým sa zabezpečujú činnosti na ochranu a zveľaďovanie verejného priestranstva, ale máme vlastne aj dve miesta v administratíve. Piateho augusta sa začala oprava časti veže farského kostola svätého Michala Archaniela v Skalici. Asi pred mesiacom nás pán dekán požiadal o spoluprácu a pomoc pri riešení havarijného stavu striežky na ochodze farského kostola. Po obhliadke na tvare miesta sme zistili, že striežka ochodzí na južnej strane je úplne prepadnutá, zbortená, takže všetka voda, ktorá tam naprší, zateká a tým pádom sa narúšajú aj omietky na klembách ochodzí. Z dôvodov značného poškodenia striežky bolo nutné pristúpiť ku komplexnej rekonštrukcii. Odstráni sa celá striežka vrátane krovov, vymenia sa krovy, laťovanie, urobí sa oplechovanie nové, pretože tam zatekalo do viacerých miest. A táto realizácia celá by mala byť ukončená do 15. augusta. Práce je potrebné vykonávať niekoľko desiatok metrov nad zemou a preto bola oslovená špecializovaná firma. Je to vo veľkej výške, tak sme oslovili firmu horolezcov, ktorí nám už realizovali v minulosti strechy na vežiach jezuitského kostola, takže majú s podobnými prácami skúsenosti. Takže určite sú to náročné práce, ktoré vyžadujú špeciálny výcvik. Táto oprava si vyžiada náklady vyše 9000 eur. Farský kostol je jednou z pamätihodností, ktoré sú počas letnej turistickej sezóny sprístupnené turistom. Počas doby rekonštrukcie veže bude režim pre návštevníkov upravený.
Momentálne farský kostol je sprístupnený, ale je bočným vchodom, kde ho vlastne náš sprievodca bude navigovať, kade môže výjsť, aby sa vlastne nič nestalo. Veža sa predpokladá, že bude vlastne zatvorená až do 16. augusta a od tohoto víkendu predpokladáme, že by mala byť aj otvorená pre našich návštevníkov. Rekonštrukcia si vyžiada aj zmenu konania ranných svätých omší počas pracovného týždňa. Počas rekonštrukcie sme presunuli ranné sväté omše cez týždeň do kostola Milosrdných bratov, aby robotníci mohli tak slobodne sa tu pohybovať a hlavne kvôli bezpečnosti. Vďaka Bohu máme v Skalici dosť kostolov, ktoré môžeme využívať. V nedeľu v čase pracovného pokoja bude program svätých omší nezmenený. Teda o 7. a o pol 11. ako bývajú, tie budú vždy. Počas doby rekonštrukcie veže treba dbať na bezpečnosť v okolí kostola. Ja by som chcel ešte týmto poprosiť aj občanov, aby rešpektovali zábrany, ktoré sú tu pred kostolom, aby sa nepribližovali ku kostolu v tej časti, na ktorej sa pracuje, lebo je tam riziko, že môže nejaký materiál spadnúť, aj keď bezpečnostné opatrenia sú tam záchytné siete, ale môže sa nejaký úlomok, ktorý by mohol zraniť okolo idúcich. V uplynulých dňoch Skalicu navštívilo 22 občanov z francúzskej Normandie. Bolo to v rámci recipročných návštev, ktoré sa konajú už 22 rokov. Hostitelia pripravili pre svojich francúzskych priateľov pestrý program v Skalici i mimo nej. 30. júla sa v mestskej búde stretli organizátori zo Skalice i hostia z Francúzska s primátorom mesta Stanislavom Chovancom, ktorý ocenil, že priateľské vzťahy trvajú už taký dlhý čas. Pripomenul, že sa začali v čase, keď bol primátorom Michal Srholec, ktorý sa tohto stretnutia takisto zúčastnil. Hostia boli v Skalici ubytovaní tak ako vždy v rodinách. Skaličania sa do Normandie chystajú na budúci rok. Do tretice všetko dobré, povedali si organizátori prehliadky mužských speváckych súborov a opäť po roku pripravili pre priaznivcov ľudovej hudby podujatie pod názvom Spívání pod hradbama. Konalo sa v nedeľu 3. augusta vo Františkanskej záhrade v Skalici. V úvode sa predstavili hostitelia spevácky zbor Urban. Členovia speváckeho zboru Urban pozvali do Skalice mužské spevácke skupiny zo Slovenska, z Lozorna a Kátloviec a aj z Moravy, zo Šardíc a Dubňan. V programe sa predstavila aj domáca ľudová hudba Pláňava. Od pondelka 28. do štvrtka 31. júla sa Skalický golfový areál stal dejiskom 15. ročníka K+K Monarchy Trophy 2014, turnaja hráčov zo 6 krajín Európy. Hralo sa v dvoch kategóriách, pričom najviac sa darilo hráčom zo Slovenska a Česka, ktorí si zo Skalice odniesli najväčšie poháre. Tie im odovzdal prezident Slovenskej golfovej asociácie Tibor Hubík a primátor Skalice Stanislav Chovanec. V golfovom areáli sme stretli Katarínu Chovancovú, ktorá sa po niekoľkomesačnej pauze zavinenej zranením v tomto roku úspešne vrátila na green. Absolvovala niekoľko turnajov, na ktorých sa jej mimoriadne darilo. Prvým takým turnajom boli majstrovstvá Európy žien v Slovinsku, kde sme vlastne reprezentovali ešte s ďalšími 5 babi Slovensko. A poprvýkrát sa nám podarilo prejsť v jamkovke cez dve mužstva a nakoniec sme prehrali až so Slovinskom, takže to si myslím, že bol pre nás taký úspech, hrali sme všetky dobre. Potom som hrála slovenskú túru na kaskáde, ktorú som vlastne vyhrala.
A posledný turnaj, ktorý som si zahrala, tak to boli majstrovstvá Lomnického klubu, golfového klubu, kde sa mi taktiež podarilo zvíťaziť. No vlastne podarilo sa mi zvíťaziť s najlepšími výsledkami v tejto sezóne. Prvý deň som hrala minus 1, druhý plus 1 a posledný deň v pare, čiže celkovo v pare som zahrala za 3 dní a to mi stačilo s náskokom 20 rán na víťazstvo. Ako vnímaš tieto svoje úspechy v tejto sezóne, zvlášť po tom, čo si sa vrátila po tom zranení? Tak pre mňa to je veľmi príjemné, také zadosťučinenie, že som sa dokázala aj napriek takej dlhšej pauze vrátiť a znova sa dostať v podstate na tú špičku slovenského golfu, znova vyhrávať. A je to taký príjemný adrenalín a bolo to príjemné vrátiť sa späť za hraci, ale tak teraz to už tak kvázi končí a treba začať novú kapitolu. A čo bude tá nová kapitola? Tak tá nová kapitola bude vlastne štúdium, pretože odchádzam na vysokú školu do Španielska, ale určite na golf nezanevriem, chcem ďalej hrať, ale tá škola už bude teraz prvorada. Kedy sa vrátiš na Slovensku a ku golfu? Tak na Slovensku sa vrátim v polke októbra, pretože by som si chcela zahrať majstrovstvá Slovenska klubových družstiev a reprezentovať Skalicu vo Veľkej Lomnici. Na záver dnešného vysielania máme pre vás ešte niekoľko pozvánok. Priaznivcov výtvarného umenia pozývame na autorskú výstavu člena Skalického klubu výtvarníkov pod názvom Milan Hruboš a jeho nasledovníci Robert, Martin a Barbora. Slávnostné otvorenie výstavy sa uskutoční v piatok 8. augusta o 17. hodine v galérii u Františkánov. Pre tých, čo radi jazdia na kolieskových korčuliach, je pripravené podujatie na sobotu 9. augusta. Uskutoční sa v prístave Skalica na Baťovom kanáli pod názvom Inline Paráda so začiatkom o 17. hodine. V sobotu 9. augusta skalickí futbalisti v 3. kole privítajú na domácom trávniku Senec. Začiatok stretnutia je o 16:30. V nedeľu 10. augusta sa v nádvorí Vínotéky u Františkánov predstaví v rámci skalického artleta Divadlo bez opony. Herci tohto banskobystrického divadla prídu do Skalice s rozprávkou o červenej čiapočke. Predstavenie sa začína o 15. hodine. Moravskú dychovú hudbu Svárovanka nemusíme priaznivcom tohto žánru nijak zvlášť predstavovať. Skladby moravských a českých autorov si v podaní tejto dychovej hudby môžete vychutnať v nedeľu 10. augusta od 17. hodiny vo Františkánskej záhrade. Mestská knižnica Skalica pripravila deň plný zábavy a tvorivosti pre všetkých od 0 do 99 rokov s názvom Dielničky pre šikovné ručičky. Uskutoční sa v piatok 22. augusta od 10. hodiny v priestoroch knižnice. Čaká na vás enkauistika, maľovanie portrétov, náramky priateľstva, odlievanie sviečok a mnoho iných činností. Na toto podujatie je potrebné prihlásiť sa vopred do 18. augusta v Mestskej knižnici. Dnešné vydanie Skalického magazínu končí, no verím, že nám zachováte priazeň a pozriete si i premiéru ďalšieho vysielania, s ktorou sa prihlásime opäť v stredu 13. augusta o 18. hodine. Zatiaľ dovidenia.